Japonsko rieši opačný problém než Slovensko. Miestna vláda hľadá spôsob, ako mladých ľudí presvedčiť, aby pili viac alkoholu. To je problém, čo? Zistila totiž, že jej v štátnom rozpočte prudko klesli príjmy z jej zdanenia, zo zdanenia toho alkoholu. Teda v kampani s názvom Viva Sake japonská vláda ľudí žiada, aby jej posílali nápady, vďaka ktorým by si alkoholické nápoje medzi 20-tníkmi a 30-tníkmi opäť získali popularitu. Vláda hodlá propagovať rozvoj popíjania nielen v puboch, ale aj v domácnostiach. Toto sa mi páči, akurát teda, že v tomto sme my ďaleko pred Japoncami. V tomto im nemusíme ísť oproti, nie? Ako sa hovorí, poviem vám... Oni nás nedobehnú, ani keby sme im bežali oproti. Poenta. Lebo je to naozaj, poviem ja teraz jeden vtip, treba ho vystrihnúť, ale je milý a je presne na túto tému, ako sa dievčatko pýta ocka, že ocko, ja by som si dala zmrzlinku. A ocko povie, a ja by som si dal dušinka, ale maminka nám dala len na dve pívka. Od detstva, hej? Ale je pravda, že my by sme Japoncov mohli poučiť, ako naučiť mladých ľudí piť, pretože my to vieme. A treba obmedziť predaj topánok v tejto súvislosti. Okay. Vinco Šikula rozprával, že bol z 12 detí a boli veľmi chudobní. Ešte našťastie mali aj vinohrad. A keď napadol sneh, tak im mama dávala na raňajky víno, aby ich neoziabalo na nohy, lebo aby keď išli teda bosí do školy. Mm-hmm. Tak Vinco Šikula hovoril, my sme boli aj obutí vo víne. Tak o čom potom? Od detstva. Vidíš, hovorím. Nemajú na nás. Či využili všetky možnosti, ale u nás na Slovensku mal najlepší a najinšpiratívnejší japonský prípitok Marian Geisberg. Marian Geisberg mal skvelý japonský prípitok. Neviem, či by rovnako pôsobil ako na Japoncov, ako na nás, ale nám, keď ho povedal, tak vždy to bolo inšpirujúce a vždy nás to pozbudilo, aby sme to do seba... A Marian Geisberg ten prípitok prednášal asi takto. Hoď ho tam! Olíka už naznačila a z viacerých príspevkov to vyplýva, že mali by sme im pomôcť, lebo v tomto sme naozaj dobrí. Ja by som navrhoval, aby sme tam poslali nejaké osobnosti, ktoré sa už osvedčili v tejto činnosti. Možno si spomeniete, že by tam mohol ísť naozaj treba Slota s Cúperom ako inštruktori pod vedením Roberta Fica. Zmenili by sa tí Japonci veľmi rýchlo. Treba si pomáhať, no. Viete, ono to je, tým alkoholom je to také, ja som si uvedomil jednu vec, že jak napríklad moderné technológie neboli a stále nie sú pripravené na Slovákov. Že ja sa pamätám, a to som zažil aj na vlastnej koži, neviem, či máte na mobile telefónu takú aplikáciu, že už viete hlasovo si napríklad nastaviť budík. O čom hovoríš? Hlasovo, že stlačíš len gombík a zadaš tomu telefónu, kedy ťa má zobudiť. A problém je ten, že my Slováci, prídeš o tej druhej v noci, hej, s tej krčmi a ty nevieš PIN naťukať, že to musíš túto službu využiť. A ono to je v angličtine zatiaľ. Tak ty stlačíš ten gombík a jak si v tom stave, tak tam chceš povedať, že wake me up in 6 hours, že zobuď ma o 6 hodín. Ale to znie asi, že tak, že... A ty vidíš, jak ten telefón začne loadovať. On sa s tým chce popasovať. Vieš, ty vidíš, jak on za tých 15 sekúnd išiel na koniec internetu cez Michalovce naspäť. Vieš, a jak sa vráti, tak sa tak nesmelo opýta, že are you looking for Justin Timberlake? Vieš, niekde mu to prišlo, že je to z nejaká pesnička jeho. A priatelia, toto je ten rozdiel v tom, prečo ten ľudský prístup a tie technológie nikdy nič ľudí nenahradí, lebo
prídeš o druhej v noci do krčmy, vidíš tam tú čašničku už unavenú, už chalani, posledná objednávka. A teraz ten Juro sa postaví, začne, že a ona sa na to pozrie a hovorí, tu whisky s ľadom alebo bez? To žiadny telefón nikdy nezvládne, priateľ.